Nie je to tak dávno, čo sme videli veľmi úspešnú aukciu slovenských štátnych dlhopisov. Avšak nie je to jediná alternatíva. Slovenskí investori majú možnosť investovať aj do mnoho atraktívnejších a zaujímavých produktov. A práve o nich sa budem rozprávať s dvomi pánmi zo spoločnosti Haberl. Prvým je Martin Švec, Head of Wealth Management. Dobrý deň. Dobrý deň. A druhým pán Martin Krištof, Portfolio Manager. Dobrý deň, vítam vás tu. Pani, spoločnosť Haberl my poznáme ako finančníci, aspoň tí, ktorí sa zaujímajú o financie, ale vo všeobecnosti možno nie je až tak úplne známa medzi slovenskými investormi. Viete mi niečo povedať o spoločnosti, kedy vznikla, čomu sa venuje? Áno, samozrejme. Tak spoločnosť Haberl Wealth Management je na trhu od roku 2020, kedy sme získali licenciu na obchodovanie s cennými papiermi. A sme v podstate pod dohľadom Národnej banky Slovenska, čo je veľmi dôležitá informácia pre našich klientov. Snažíme sa poskytovať na tom trhu také rozmanité portfólio produktov, čiže nefokusujeme sa len na nejaké aktíva, ktoré možno naša konkurencia využíva najmä, ale my sa snažíme mať naozaj takú tú rôznorodosť portfólia, ktorú môžeme potom našim klientom predávať. Vyznačujeme sa tým, že máme taký individuálny prístup k našim klientom, máme pomerne zaujímavé zhodnotenie našich aktívne riadených portfólií, čo je vlastne taká naša vlajková loď. A máme onboardingový proces zazmluvnenia, čiže naozaj ideme tak pomerne moderne s dobou a snažíme sa to dokazovať potom následne aj v rámci tej výkonnosti tým klientom, že by sme mohli byť správna voľba. Kto je váš klient, ideálny klient, na ktorého sa sústredíte? My sa snažíme pre klienta poskytovať takú tú finančnú službu komplexnú, čiže ideálne je pre nás, aby ten klient, ktorý príde za účelom investovania, sa nám zdôveril, aby nám poskytol všetky informácie ohľadne svojho nejakého finančného majetku, aby sme mu dokázali urobiť takú podrobnú analýzu a nastaviť v podstate to investičné portfólio tak, aby aj z krátkodobého, aj strednodobého, aj dlhodobého horizontu mal v podstate v rámci správy všetky produkty, ktoré mu poskytnú tie potrebné zhodnotenia, ktoré možno očakáva. Takže klient, ktorý navštíví Haberl, dostane v podstate silnú podporu z našej strany, čo sa týka investičných produktov. Čo sa týka klientov, môže to byť klient o 20 € v rámci nejakého pravidelného sporenia a môže to byť aj veľký klient, ktorý má momentálne možno roztrúsené svoje investície vo viacerých spoločnostiach a možno sa práve snaží urobiť nejaké také rozhodnutie, že či, alebo sa nás príde opýtať, že či to rozhodnutie, ktoré v minulosti urobil, bolo to správne a my sa mu na to pozrieme a urobíme mu analýzu a prípadne nejaký návrh, ktorý môže byť trošku odlišný od toho, čo doteraz využíval, pretože to možno bolo nie pre ňa úplne najvýhodnejšie. Ja sa možno spýtam, vzhľadom na aktuálne trendy a aktuálny dopyt, veľa ľudí hovorí o tom, že chce investovať, avšak tie možnosti na Slovensku nie sú zase až také úplne rozšírené medzi bežnou populáciou. Je toto niečo, kde povedzme klient si povie, že chcem investovať napríklad do zlata cez ETF, chcem investovať do zbrojenia cez ETF, chcem nejaký pasívny fond, alebo chcem špekulovať. Všetko to viete pokryť? Všetko to vieme pokryť, ale primárne sa fokusujeme práve na takéto aktívne riadené investovanie, aby si v podstate klient úplne sám nemusel robiť nejaké analýzy, aby si klient nemusel vyhľadávať sám na tom trhu to, čo je momentálne možno teraz trendy. Ale práve prostredníctvom portfólio manažera Martina Krištofa sa snažíme nastavovať to aktívne riadené portfólio tak, aby sme prekonávali trh, aby sme klientovi prinášali vyššie zhodnotenie ako v rámci toho pasívneho a ETF-kového investovania. Ale samozrejme sme prístupní aj na to, že keď klient príde s nejakou požiadavkou, tak mu ju vieme zrealizovať. Tak a poďme teda k pánovi Krištofovi, pretože prekonávať trh pri tom, ako rastie za posledné roky, asi nebude jednoduché. Dokáže to teda aktívna správa? Dokáže to aktívna správa. Využívame v zásade metódu Markovicovej teórie efektívnych portfólií, kde sa snažíme v zásade pri nejakom zachovaní určitého výnosu pri nižšom riziku. Takže reálne vyberáme nejakých lídrov v daných sektoroch, ktorí v zásade dokážu prekonávať svojou výkonnosťou ten trh vo svojom sektore a potom v zásade nejakým mixom týchto akcií dokážu v dlhodobom horizonte prekonávať aj samotný ten trh.
No a samozrejme, že celá tá analýza prebieha tak, že je nejaký predvýber akcií, samozrejme, že to spadne do nejakého, vždy sa to zužuje ten kôš týchto akcií, tieto akcie alebo teda spoločnosti potom podliehajú nejakej optimalizácii na základe nejakých nastavení a sektorov a tak ďalej. No a v zásade pri splnení ako keby našich kritérií, čo sme chceli ako keby dostať, tak je vytvorené takéto portfólio a následne je to uvedené ako samostatný produkt investičný. Posledné, tu ste hovorili, že od roku 2020 máte aktívne riadené portfólio. Aká je jeho výkonnosť počas tohto obdobia? Ak sa konkrétne rozprávame o portfóliu Profit, ktorý je v podstate naša vlajková loď, tak tam sa rozprávame do 28. februára 2025 o výkonnosti 153% plus minus a je to teda od prvotnej investície od augusta 2020. Takže per annum to vychádza koľko asi? Okolo 20%, 23%. Takže to je prekonanie trhu určite. Ale povedzme, že toto bolo optimálne obdobie, kedy trhy rástli, akože tí lídri rástli možno ešte viac, ale možno príde obdobie, kedy akciám sa nedarí, vo februári sa im až tak teda nedarilo, posledný mesiac tiež. Vtedy aktívna správa tiež asi hrá veľký prím, ale treba zvoliť inú stratégiu, alebo ako to vnímate vy? Povedzte mi. Určite áno, preto sme v podstate pristúpili k nejakým krokom, ako je rebalancing. V zásade sme odpredali spoločnosti, ktoré sme vnímali ako už ako také skôr nadhodnotené. Hej, konkrétne sa jednalo o technologické tituly, dobre známe ako Nvidia, Google, Amazon a tak ďalej. A samozrejme posilnili sme aj nejakú inú zložku v tomto portfóliu, konkrétne zdravotnícky sektor, ktorý z dlhodobého hľadiska má dosť vysokú perspektívu. No ale akože tie technológie sme vnímali, že už boli také trošku viac nadhodnotené, tak to sme zrebalancovali. No a na základe tohto, že keďže toto napríklad, akože dobre známy index S&P 500 nerobí, že oni ako keby odpredajú úplne, tam sa v podstate zníži ich váha v tom indexe na základe tých trhových zmien, tak akože máme dosť veľkú šancu na základe toho, že sme posilnili iný sektor, prekonať opäť v nejakom čase ten benchmark. Takže ste aj trošku defenzívnejší potom, keď hovoríte o zdravotníctve momentálne? Áno, máme v zásade viacero sektorov v tomto portfóliu, teda nie je to len o technológiách, ale v zásade je to taký mix v zásade asi skoro všetkých sektorov v tomto portfóliu. No a na základe teda tej Markovicovej teórie efektívnych portfólií je to tak podľa nás teda veľmi optimálne namixované. Určite, ale v každom prípade je to nejaká aktívna správa, ktorá je z dlhodobého hľadiska možno sporná vzhľadom k nejakému pasívnemu investovaniu. Mnoho ľudí si chce vybrať, povedzme to pasívne, lebo to je nejaká istota toho, že diversifikujem skutočne na celý trh. Vy máte produkt aj pre takýchto investorov? Áno, samozrejme máme aj takýto produkt, aj či už v rámci nejakého riadeného portfólia, ktoré je zložené z niektorých ETF fondov, alebo samozrejme si môže klient nakúpiť aj single ETF-ka, lebo v dnešnej dobe naozaj klienti prídu s tým, že chcú práve možno ten zbrojársky priemysel si teraz nejakým spôsobom podchytiť, tak prídu s nejakým návrhom ETF-ka, samozrejme ak ho nemáme v portfóliu, tak ho vieme doplniť a následne si ho ten klient vie kúpiť. A čo potom poplatky? Lebo samozrejme je množstvo platform, kde si ľudia môžu kupovať, čo chcú. Vy tomu dávate asi nejaké ďalšie know-how, nejaké ďalšie informácie, nejakú analýzu. Neviem, povedzte, že ako má výhodu v podstate robiť tieto veci cez vás? Tak tá výhoda je, alebo tá pridaná hodnota je v tom, že v podstate každý klient, ktorý sa stane našim klientom, má tzv. Wealth manažera, čiže človeka, na ktorého sa môže obrátiť aj v tých dobrých, aj v tých zlých časoch, ktorý mu práve robí tú analýzu toho jeho finančného majetku a v podstate mu nastaví to portfólio tak, aby vo všetkých aspektoch zodpovedalo nejakým jeho požiadavkám alebo požiadavkám toho klienta. Takže to je taká pridaná hodnota, ktorú my vnímame ako veľmi zásadnú, lebo v dnešnej dobe je veľa ľudí, ktorí nemajú úplne prehľad na tom finančnom trhu a veľa rozhodnutí, ktoré urobia možno práve v čase, kedy sú tie trhy vystúpané a potom následne na druhý deň začnú klesať a potom majú v podstate ako keby takú negatívnu skúsenosť. A preto sa práve obracajú na profesionálov, ktorí im v podstate poskytnú tú službu a či už prostredníctvom portfólio manažera alebo wealth manažera sa dostávajú k produktom, o ktorých možno ani nevedia a ktoré v konečnom dôsledku im budú prinášať ten efekt zhodnocovania tých finančných prostriedkov. Následne máme napríklad v portfóliu aj taký unikátny produkt, volá sa to, že produkt Unique, ktorý je zameraný vždy na nejaký sektor v rámci toho trhu.
ktorom vidíme nejaký potenciál. Historicky v roku 2020 to bol sektor healthcare, pred 2 rokmi to bol sektor umelej inteligencie, teraz sme sa pustili do kybernetickej bezpečnosti. Čiže sú to zase nejaké portfólia, ktoré ten klient by si sám vo vlastnej réžii úplne nevedel nakúpiť alebo zostrojiť. Možno by si kúpil jednu akciu toho daného sektoru, ktorá by práve možno nebola úplne tá najšťastnejšia. Čiže opäť to snažíme sa diverzifikovať v rámci toho portfólia, v rámci toho sektoru, ale prinášame ten efekt, že z tej množiny, pomerne veľké množiny akcií sa snažíme vybrať také tie, ktoré dávajú zmysel portfólio manažérovi Martinovi a ktoré prinesú ten efekt, ktorý klient očakáva. A ešte sa možno spýtam, aký je rozdiel medzi takýmto prístupom a prístupom, ktoré ponúkajú banky v forme podielových fondov? Tak tie podielové fondy vo všeobecnosti je známe, že nemajú už takú výkonnosť ako práve tie aktívne riadené portfólia, pretože sa tomu možno až tak úplne aktívne nevenujú. Je to nejakým spôsobom nastavené dlhodobo a funguje to, ale tá efektivita tej výkonnosti je pomerne nízka. My tým, že máme možno aj nejaký výkonnostný poplatok, tak našou snahou je tomu klientovi priniesť čo najväčšie zhodnotenie, aby sme si my ten poplatok následne dokázali zaslúžiť alebo zaslúžili. Čiže toto by možno mohlo byť pre klienta taká idea alebo myšlienka alebo taká nejaká zlomová čiara, ktorá by mala možno toho klienta presvedčiť, že aha, OK, tak oni chcú zarobiť, tak určite zarobia aj mne a určite mu zarobíme viac ako v rámci nejakých podielových fondov. Takže pri tých podielových fondoch v podstate mám vstupný poplatok, výstupný poplatok, nejaký poplatok za správu, ale vy máte v podstate asi toto o mnoho nižšie a potom máte poplatok za výkon, áno? Presne tak. Dalo by sa povedať, že áno. Čiže sme zamerení na to, aby naozaj sme mali tú snahu vyhľadávať na tom trhu čo najväčšie príležitosti, aby sme klientovi čo najviac zarobili a z toho si potom zaslúžili nejakú odmenu, s ktorou klient nebude mať problém nám ju zaplatiť. Tak a tých príležitostí bolo veľa. Hovorili sme veľa o akciách, práve o tých, ktoré vystúpali možno až príliš veľa. Ale potom sú také príležitosti ako zlato, napríklad taký defenzívny nástroj. Aký máte vzťah k nemu, Martin? Zlato vnímam ako dobrý doplnok do portfólia, ako nejaká konzervatívna zložka, ale treba to brať v zásade, že to nie je investícia, že to naozaj, keď už príde nejakým ťažkým časom, tak naozaj, že toto zlato má akože zachráni. A malo by to v podstate práve v týchto časoch, kedy dosahuje historické maximum, však mali sme, asi to bolo pred týždňom, kedy zlato teda dosahovalo teda už úrovne nad $3,000 za jednu uncu. Takže práve v týchto časoch to má akože presne tú funkciu ochrany toho portfólia pred nejakým výraznejším poklesom. Ale v zásade samozrejme je to otázka od nejakej povahy samotného toho investora. Hej. Takisto ako aj tie dlhopisy a tie akcie, tak aj to zlato má nejaký priestor v každom, alebo teda v každom portfóliu jednotlivého investora. A je teraz otázka, že koľko má klient rokov, alebo v zásade aké má nejakú toleranciu voči riziku. A na základe tohto tam by mala byť nejaká pomerná časť toho zlata. A čo týka špekulácií ako kryptomeny? Kryptomeny sa dostávajú do popredia čoraz viac. Však vieme teda, že minulý rok boli aj schválené americkým úradom SEC. V podstate vzniklo ako keby prvé to bitcoinové ETF, spotové ETF. Predtým už boli v zásade nejaké odnože tiež takýchto ETF, ktoré kopírujú určité kryptomeny. No a teraz to v zásade dostalo veľkú popularitu. Čiže možno sa dočkáme toho, že za nejakých možno 3-5 rokov sa stane v podstate takéto ETF kopírujúce nejakú kryptomenu rovnakou zložkou ako zlato. Hej, že napríklad, ja neviem, optimálne portfólio už nebude teda, že nejaké že 60% akcie, 35% dlhopisy a 5% zlato, ale možno už to bude, že 55% akcie, 35% dlhopisy, no a bude tam zahalenuté v podstate nejaké malé percento toho ETF-ka napríklad na Bitcoin. Tak, ale investor to všetko môže namiešať, asi na základe nejakého možno konzultácie s vami. Ale poďme možno k tomu, že ja rozmýšľam ako investor, že chcem investovať pasívne alebo aktívne, mám nejaké peniaze, som v nejakom veku, nejako zarábam, mám nejaký cieľ na dôchodok. Viem si to celé nejako naštrukturovať tak, aby som bol v pohode? Viete mi v tom pomôcť?
Určite áno. Tá diverzifikácia je potrebná a samozrejme snažíme sa klientovi poskytnúť také informácie, na základe ktorých sa bude môcť on sám rozhodnúť, že či je to pre neho tá správna cesta. Vždycky dávame nejaké návrhy a nejaké alternatívne návrhy, ktoré v podstate ten klient si môže zvážiť. A snažíme sa tých klientov trošku možno aj edukovať, aby vedeli, že čo si vlastne nakupujú. Pretože sme sa veľakrát stretli s tým, že keď sa pýtame klienta na nejakých finančný majetok, tak no tam niečo mám, tam niečo mám, tam niečo mám. A to je také, že vlastne klient ani nevie, čo má, na aký investičný horizont, či to už ten investičný horizont nenaplnilo a tak ďalej. Takže je pre nás veľmi, veľmi dôležité dostávať tie informácie, ako som už povedal, od klienta, také tie komplexné a na základe toho potom vieme klientovi pripraviť takú podrobnú analýzu, aby sa nestalo to, že on bude mať niekde nakupované ETF alebo bude mať nejaký, ja neviem, triedu aktív a my mu budeme navyšovať zase u nás v rámci Haberlu. Takže tomuto sa veľmi radi vyvarujeme a nastavíme to tak, aby dostal do svojho portfólia nejakú inú triedu aktív, ktorá nebude úplne korešpondovať s tým, čo má niekde inde. Takže je to pomerne zložité, kým sa tí klienti kvázi otvoria, kým získajú tú dôveru aj našu, alebo my ich. Takže veľakrát musíme robiť aj ten rebalans toho portfólia po nejakom období, keď z tých klientov začne pomaly vypadávať, že mám tu takýto podielový fond, tu mám takéto ETF, tu mám nakúpené akcie, zlato a tak ďalej. No, takže úplne nechceme, aby potom sme možno prepálili nejakú tú triedu aktív v závislosti od veku toho klienta a robíme ten rebalans. A koľko stojí také poradenstvo? Poradenstvo je v podstate zahrnuté v cene toho produktu, v zásade by sa dalo povedať. Čiže poradenstvo nemáme spoplatnené, čiže my sa s každým klientom, ktorý príde k nám sa opýtať na naše produkty a služby, rozprávame úplne rovnako ako s klientom, ktorý má u nás zainvestované peniaze. A účelom je to, aby sme v podstate tú službu mohli poskytnúť, ktorú on následne potom si bude platiť už v rámci nejakých vstupných poplatkov, manažerských poplatkov, prípadne toho výkonnostného poplatku. Čiže našim cieľom je, aby ten klient odchádzal spokojný, bez nutnosti, aby musel niečo platiť. Áno, veľakrát sa nám to možno vypomstilo s tým, že odišiel a nakúpil si práve tie ETF alebo nejaké akcie cez nejakú platformu onlineovú, asi s nižším poplatkom, ako máme my, ale je zase aj veľa klientov, ktorí tomu rozumiejú a chcú mať ako keby tú správu toho profesionála. Ak sa niečo deje, aby niekto mohol následne zareagovať a urobiť ten rebalans a nie len slepo sa pozerať alebo hlucho sa pozerať na ten svoj telefón a každý deň mi to tam klesá o 5%. Veľakrát tí klienti potom strácajú takú tú vieru, dôveru a robia také tie neúplne populárne rozhodnutia a prichádzajú o peniaze. A preto sme tu aj v tých zlých častoch. Čiže keď ten trh klesá a ten klient zavolá a pýta sa nás, že čo s tým ideme robiť a ako to vidíme a dokedy bude ten pokles na trhu, tak sa snažíme toho klienta upokojiť, možno práve mu dať tú informáciu, že by bolo možné teraz dobre a vhodné priemerovať tú cenu a dokupovať, lebo vidíme, že už možno naozaj, nechcem povedať, že chytáme to dno, lebo to asi nikdy nechytíme, ale je ten priestor na to, že by sme to momentálne teraz, ak sú tie možnosti toho klienta, mohli dokupovať. Takže stále hrozí, že trh môže klesnúť možno aj viac ako tých 10%, ako klesol v poslednú dobu. Stále prichádza nejaká možnosť recesie a väčšie korekcie akcií? Táto možnosť tu je asi na stole pomaly každý deň, ale myslím si, že vyšli teda viaceré teraz vyjadrenia od ratingových agentúr ako Fitch alebo S&P Global, ktoré v podstate sprístupnili nejaký model, že tam je nejaká pravdepodobnosť recesie v Spojených štátoch a samozrejme, že od toho sa bude odvíjať následne za nejaký čas aj možno recesia v iných krajinách. Myslím si, že to bolo 25% pravdepodobnosť, že tá recesia príde tento alebo budúci rok. Takže na stole to je, každý musí hrať s tou pravdepodobnosťou, že dobre, že či to je pre ňoho veľa alebo málo. Hej, a na základe v zásade tiež nejakých preferencií, že kde bude alokovať následne svoje finančné prostriedky. A snažíme sa byť v zásade pripravení. Držíme aj v zásade nejakú časť v hotovosti, aby v zásade keby prišlo k nejakému oživeniu reálne, tak aby sme boli pripravení na to kúpiť možno nejaké tie rizikovejšie, napríklad konkrétne technológie, aby sme v zásade nezaspali niekde, aby sme nezmeškali nejaký ten možno ďalší bull run.
Tak vy ste hovorili o tom, že samozrejme viete poradiť klientovi, on si to môže zrealizovať ten obchod niekde úplne inde, ale ten trh je dynamický, každý deň sa v podstate mení a každý deň čelí novej dileme, aká bude. A tá dilema v posledných mesiacoch bola európske akcie versus americké. Videli sme veľký rast európskych akcií, čo málo kto očakával možno. Ako to vnímate? Je to niečo, čo ste spozorovali, to, čo ste išli? Či to odporúčate klientom v tom pokračovať? Tak európske akcie akože naozaj od začiatku roka prekonávajú tie americké. Bolo to teda spôsobené výrazným ako keby prílevom alebo možno tým takou hrozbou tej akože globálnejšej vojny, hej? Že naozaj ako ťahali to skôr tie zbrojárske firmy, samozrejme, že aj tie nemecké, konkrétne nemecký index, tak akože dosť výrazne na to, že aké tam majú problémy, hej, že naozaj skoro žiadny ekonomický rast, mali tam nejaké štrukturálne problémy, že im chýbalo naozaj veľa kvalifikovaných pracovníkov, či to boli právnici, doktori alebo iní takíto kvalifikovaní pracovníci, tak dokázal ich index dosahovať svoje historické maxima. Hej, to bolo také celkom prekvapivé, ale v zásade teraz sa rozhodli teda nová vláda v Nemecku, že uvoľnia nejakú väčšiu časť peňazí práve na tú ako keby celú obnovu, budú teda viacej poskytovať peňazí do toho zbrojenia. Čiže akože je to opäť nejaký prílev toho kapitálu na tie, celkovo na tie finančné trhy, nielen teda do akciových trhov, ale celkovo na tie finančné trhy. No a vieme teda z minulosti, že keď príde nejaký takýto veľký balík na tie finančné trhy, tak ono sa to niekedy prejaví, hej, či skôr alebo neskôr, tak sa to prejaví. Len uvidíme teda, že čo bude na konci tohto veľkého balíka peňazí, že či naozaj príde opäť nejaká ďalšia vlna inflácie, alebo sa to niekde rozplynie, ako trvalo, dajme tomu, že 4 roky, keď Európska centrálna banka spustila to kvantitatívne uvoľňovanie od roku 2016, ale tá inflácia sa objavila reálne, nejaká inflácia, teda vyššia sa objavila až v roku 2021, kedy vrcholila. Takže uvidíme, že kedy príde tento efekt. Hovoríme stále v podstate o inštrumentoch, ktoré sú veľmi transparentné, burzovo obchodovateľné. Máte aj inštrumenty, ktoré sú nie burzovo obchodovateľné, možno niečo lokálne, možno niečo dlhopisové, ako tu má množstvo veľkých spoločností? Áno, aj v rámci našej skupiny máme k dispozícii korporátne dlhopisy, ktoré vydávame. Takže aj toto môže byť súčasťou portfólia alebo klientského portfólia. Takže vôbec sa tomu nebránime, je to úplne taký štandard na tom slovenskom trhu. Takže áno, ale samozrejme vieme to riešiť aj rôznymi inými možnosťami, či už ETF-kovými dlhopismi alebo dlhopismi v rámci ETF fondov. Takže je to potom o tej diverzifikácii a ako sa ten klient rozhodne. My sme hovorili o vládnych dlhopisoch, ktoré majú nejaký výnos, neviem, koľko to bolo, 3,5%. Ako je to pri korporátnych dlhopisoch takýchto, ktoré napríklad máte vy? No my máme korporátne dlhopisy s výnosom 7,7% per annum pri 3-ročnej splatnosti. Takže je to výrazne viac, ale samozrejme aj tie riziká sú trošku vyššie ako pri tých štátnych dlhopisoch. Ale keď sa na to ten klient možno pozrie s takouto optikou, možno z pohľadu nejakej inflácie a nejakej vízie toho, že kde tá inflácia možno bude rásť v budúcnosti, tak je otázne, že či tí klienti, ktorí zainvestovali do 3% kupónu pri štátnych dlhopisoch, urobili úplne správne. Takže osobne si myslím, že v dnešnej dobe alebo v blízkej budúcnosti budú musieť klienti vstupovať do takých rizikovejších aktív, keď si budú chcieť ako keby udržať hodnotu svojich peňazí a budú chcieť aspoň trošku, aby im tá hodnota rastla. Tak a to je možno zásadná vec, že všetci sme verili, že inflácia bude iba dočasná a bude späť, ale vidíme, že možno tak vôbec nemusí byť pri obchodných vojnách, pri cenách potravín, ako rastú pri všetkých tých pandémiách, ktoré tu máme teraz. Takže skutočne je otázka budúceho výnosu. Čo viete možno poradiť, možno posledná otázka, čo viete poradiť investorom alebo sporiteľom, že ako narábať so svojimi peniazmi a čo spraviť, tak aby mali možno najlepší efekt voči tomu riziku, ktoré podstupujú? Ťažká otázka, ja viem. Je to ťažká otázka, ale keďže vieme, že je nespočetné množstvo miliárd na bežných účtoch, tak to je asi tá najväčšia chyba, ktorú klienti robia, že držia tie peniaze na bežných účtoch, ktoré sú proste nezhodnocované. Jediný, kto na ňu zarába, sú banky, bohužiaľ. Takže odporúčil by som tým ľuďom, aby začali možno trošku rozmýšľať aj tým spôsobom, že potlačiť nejaké to
riziko, ktoré možno niekde v povedomí majú a začali možno viacej dôverovať takým tým či už ETF-kovým alebo akciovým titulom. Možno na začiatku máme v portfóliu produkt Wealthy, ktorý je v podstate také dlhodobé sporenie alebo investovanie už o 20 €. Čiže treba si to možno vyskúšať na nejakých takýchto menších objemoch finančných prostriedkov, aby sa s tým klient mal možnosť ako keby stotožniť, navnímať to, ako to funguje, aký efekt to prináša pre ich peňaženku alebo pre ich portfólio. A ja si myslím, že následne potom, keď tomu trošku prídu na chuť a pochopia, že je to tá správna cesta, ako s nejakým percentom svojho majetku narábať a pracovať, tak budú otvorenejší tej komunikácii potom následne s nami, aby si v podstate kupovali aj nejaké individuálne portfólia alebo navyšovali postupne ten objem pravidelnej investície do našich produktov. Ak som správne rozumiem, toto je produkt viac menej pre mladých ľudí možno? Je to v podstate produkt pre kohokoľvek. Je dostupný už o 20 €, čiže aj pre študenta, aj pre dôchodcu, aby si kvázi, ak je to v ich možnostiach, odkladali peniaze a po 2-3 rokoch, možno keď uvidia aj to zložené úročenie, aký má efekt, aj ako tie trhy sa posledné 2 roky vyvíjali veľmi pozitívne, keď prinášali 20-25% zhodnotenie, tak ten efekt aj pri takejto malej sume môže byť už celkom atraktívny, nehovoriac ešte pri tých vyšších sumách, ktoré môžu klienti individuálne investovať. Tak budeme veriť, že práve aj tieto produkty pomôžu Slovákom trošku zvýšiť svoje povedomie o financiách, o investíciách, o finančnej gramotnosti. Ďakujem veľmi pekne pánovi Martinovi Švecovi, Head of Wealth Management Haberl, podobne aj Martinovi Krištofovi, portfólio manažerovi. Ďakujem. Ďakujem.